Ako ste si sadli, vy dvaja, ako dvojica? My sme si sadli vynikajúco, ale už sme sa aj pohádali, skoro. My sa toto vždycky dojde do toho vrcholu, že keď už by sa to malo spustiť, mali by sme si nadávať, ty svinia, čo si ma to naučil. Ale vždy to nejak proste sa utlmi, lebo Tomáš má Božiu povahu, že aj keď proste už pozeráme na seba jak dva bíky, tak on to ako keby odignoruje a proste ideme ďalej. A ja sa proste musím skľudniť. Ale je pravda, že my sme takí pedanti. Ja v niečom inom, Tomáš v niečom inom, takže sa tak niekým do seba narazíme. Ale to spôsobuje tú vášeň. Ja som milo prekvapený, lebo Peťka je v tomto úplne rovnaká povaha, jak ja. Pamätám si, že tréneri počas môjho tanca to nemali so mnou ťažké. Pretože som bol perfekt. Ľahké, nemali ľahké. Áno. Už trepem. To a to je ešte len prvá ťažké. Dokrutka. No a... Kde som skončil? No, že to tréneri s tebou... Ja aj áno. Ľahké. No a už konečne teraz viem, ako sa cítili. Keď ja som hromžil nad tým, nešlo mi to. A oni tak kľudne mi hovorili, tak mám teraz možnosť si to vyskúšať z tej druhej strany. No. Aká teda Petra je, keď jej to nejde? Celkom milá. Dupem to mojou tučnou ložkou do parketu. Ona vždy príde, Tomáš... nejde to. Čo mám spraviť? Nejde to. Peťka, ono, vieš, kebyže ti poviem jednu vec a ide to, tak to by bolo veľmi ľahké tancovať, ale ja to mám rád, taký temperamentný vzťah. Potom je to také vyrovnané a vybúrime sa pred tým, ako by sme sa mali zabiť. My sa vždy, podľa mňa, že vždy pred tancom budeme chcieť zabiť a potom to je tá najlepšia vášeň, podľa mňa. Áno, ono to tak býva, že pondelok, utorok sa budeme zabíjať, stredu, štvrtok sa budeme zmierovať. Áno, my sa aj zmierujeme potom. Tak akože poslušne Peťka, tancujem. Sa tak objímame, potlapkáme, že dobre bude. Tomáš, ty už si už druhýkrát, tak povedať, schytal herečku. Majú tie herečky niečo také spoločné? Majú jednu spoločnú vec, čo tanečník, keď je na športovej súťaži, nikdy nemôže využiť, alebo je tam len veľmi malý priestor a to je emócia. A keď človek tancuje s herečkou, tak oni to majú nejak v krvi, že tú emóciu tam vedia dať. A potom, keď sa to prenese na mňa a ten pocit na ľudí, tak to je aj dôvod, prečo som v Let's Dance 3 a práve preto som rád, že s Peťou tancuje. Tancujem, ma chcel? No. Ja to nebola náhoda, len herečka, mi nešiel. Že po Let's Dance už len s herečkou. Kebyže nie herečka, tak sa rozmýšľam nad tým. Peti, pracuješ ty teda s tým herectvom na parkete? To sa dá ťažko povedať, lebo ja to mám v sebe také prirodzené. Takže ja s ničím nepracujem, proste zo mňa to ide samé. Lezie to teda jak z chlpatej deky, ale niečo snad vylezie. A neviem, no, tak nejak prirodzene vnímam tú hudbu ako súčasť niečoho. My si proste vždy s Tomášom tvoríme nejaký príbeh, ktorý si chceme zahrať sami pre seba. No a už čisto vyleze nejaká emócia, to ja vôbec netuším, lebo ja nehrám také, že a teraz som naštvatá a teraz som taká, to proste to ide samé. Ale Tomáš je v tomto dobrý partner, že celkom on sa chýta. Takže ja sa teším, ja si myslím, že on je ešte taký premiérový typ, že on dá najviac úplne, keď proste to pôjdeme prvýkrát pred publikom a na to som ja veľmi zvedala, aby som nebola taká vycapená z toho, že čo tam dávaš. Chceš ty teda obhajiť kráľovský titul? Toto je taká veľmi zákerná otázka. Mámiňa! Priam až taká všeobecná. Nie. Ako sa, samozrejme, ide o to, že každý, kto je v tejto súťaži, chce zabojovať a byť čo najvyšší. Ale... Iba my nie. My chceme byť čo najnižší. Ale tak, ako som hovoril... My chceme skončiť v prvom kole, ktorý sa nevyhadzuje. Ak ľudia budú mať z nášho spoločného tancovania dobrý pocit a povedia si tak toto nedelný podvečer mi spríjemnil ich tanec, tak to bude mať vždy pre mňa obrovskú hodnotu, lebo to je také, čo si človek užije, čo mu zostane. Víťazstvo po tom poslednom kole bolo príjemné, ale o mnoho viac mi utchveli tie tance, tá emócia vo vedomí a podvedomí, takže ak budeme dobre tancovať a ľuďom sa to bude páčiť, tak ja budem rád, bez ohľadu na to. Ale ja si myslím, že to čaká... Každý tuto, že každý sa chce páčiť, ale my musíme byť niečím iným. Čím sme inými? Že som už ťažšia než on. Najprv sme vážili rovnako, on začal rapidne chudnúť, lebo sa začal hýbať a ja nič. Ale nič. Už slobujem dlho, že budem chodiť do fitka, ale začnem s tým. Lebo
tie dvíhačky dáme raz aj takú vysokú, že ťa dvihnem nad hlavu. No, alebo sme to už skúšali a ja tak tvári sa prirodzene. Peti, je niečo, v čom sa ty už na parkete cítiš ako doma? V týchto šátoch. Nie. Nie, necítim sa vôbec na parkete ako doma. Ono by sa zdalo na prvý pohľad, že je to také ako javisko herecké, ale je to úplne iný pocit, lebo na javisku, keď niečo pomýlim, tak to v podstate môžem zachrániť. Ja som taký spontánny typ, čiže vždy som to nejako uhrala. Ale tu, keď pomýlim ten krok, tak na to nadväzuje strašne veľa vecí a jednoducho jedna chyba proste môže pokaziť celý dojem. A ja sa už začínam zmierovať s tým, že proste my si z toho musíme robiť taký ten plezír, lebo ona tá súťaž už z každého tak proste drápne, zápače si. A každý chceme byť dobrý a každý chceme ukázať, čo je v nás, ale v podstate som si uvedomila, že ono potom z človeka sa stáva taká mašina, ktorá tancuje 8 hodín denne a nechce nič len vyhrať. Takže som si povedala, že ja si to užijem, aj keď sa to šmíka, tak urobíme ľadovú revy a bude to fajn.